Rád by si v živote niečo dokázal. Chceš prácu, ktorá ťa bude posúvať vpred? Pridaj sa k nám. Sme realitná kancelária, ktorá už od roku 2007 pomáha ľuďom hľadať vysnívané bývanie. Papierov sa báť nemusíš, so všetkým ti pomôžeme. Atraktívne prostredie. Podpora asistentky. Tak ukáž svoj drive a pohni ľadmi. Veď napokon, práca prináša koláče. Ak máš rád výzvy, prekážky ťa nedostanú, lákajú ťa veľké dobrodružstva. Triafaj s nami do čierneho. Čakáme tvoje CVčko na reality@nitrianskereality.com. Možno v našom týme chýbaš práve ty. Nitrianska realitná kancelária, lebo šťastie je doma.